Prestupy stavebných konštrukcií, ako sú komíny, steny vikierov, štítových a požiarnych múrov, riešime použitím Vakaflexu, ktorý nahrádza tradičné oplechovanie. Pred začatím prác je potrebné zohľadniť, že výška bočného lemovania Vakaflexu na murive musí byť minimálne 15 cm. Vakaflex má šírku 28 cm. V prípade, ak je pre lemovanie potrebná väčšia šírka, je možné pásy vzájomne zlepiť len jednoduchým preložením v šírke približne 3 cm. Vďaka jeho vlastnostiam dôjde pri bežných teplotách v mieste preloženia k dokonalému spojeniu. Pri práci s Vakaflexom postupujeme z čelnej strany komína bočnými stranami smerom k zadnej strane. Po priložení na čelnú stranu komína Vakaflex na škrydle vytvarujeme pomocou valčeka. Bočné strany upravíme zastrihnutím. Pásy Vakaflexu na bočnej strane si pripravíme v potrebnej dĺžke, tak aby na vrchnej strane presahovali za komín približne 15 cm a na spodnej strane komína lícovali na škrydle s už položeným predným dielom. Pozornosť je potrebné venovať aj správnemu napojeniu jednotlivých dielov v spodnej časti, aby bol Vakaflex zlepený s krytinou po celom obvode butylénovým pásom. Bočné diely kladieme na škrydlu tak, aby sa lepiaci butylénový pás nachádzal v spodnej vlne, prípadne až za vlnou škrydly. Jednotlivé diely na rohoch muriva spájame len preložením 3 cm a dotlačeným valčekom. Zadný diel musí byť vždy nadstavený z dvoch častí. Po prilepení na murivo komína Vakaflex po stranách zastrihneme a na hranách muriva zahneme a prelepíme s bočnými dielmi. Je nevyhnutné, aby bol Vakaflex v rovine strechy po celom obvode komína podložený škrydlou. Lepiaci butylénový pás za komínom prehneme lepiacou časťou smerom hore a preložíme škrydlou, čím zamedzíme vzlínaniu vody pod škrydlu. Potrebnou súčasťou Vakaflexu je aj krycia lišta. Funkciou lišty je prekrývať lepený spoj Vakaflexu na stene a chrániť ho proti zatekaniu vody. Pri práci s lištou postupujeme opäť od prednej strany komína k zadnej. Predný diel namontujeme s presahom približne 5 cm na obe strany komína, ktoré na hrane zahneme. Lištu prichytávame pomocou skrutiek s hmoždinkami, ktoré sú tiež súčasťou dodávky.
Na záver styk, lišty a muriva utesníme tmelom pre Vakaflex. Tu vidíme použitie Vakaflexu na streche rodinného domu pri napojení krytiny na murivo.